Ja ťa srdečne vítam pri ďalšom videjku. Dnes zase s nádhernou témou a to olejčiky. A olejčiky možno v takom inom zmysle, pretože chcem sa dnes s tebou podeliť o moju osobnú skúsenosť. Ja som na Instagrame už začala túto tému. Máš tam aj fotky, takže ak si sa k tomu ešte nedostala a táto téma ťa zaujíma, tak si to vieš vyhľadať uložené v highlightoch pri olejčekoch. A, ale Instagram je zasa platforma, kde rýchlo, rýchlo, rýchlo. Preto toto videjko slúži k tomu pre tie z vás, ktoré chcete ísť viac do hĺbky, ktoré chcete poznať ten príbeh, čo je naozaj za tým. A čím som si prešla, ako to začalo a tak ďalej, tak pre teba je toto videjko, možno ako aj ako inšpirácia, povzbudenie, alebo naozaj nejaký dôkaz toho, alebo ukázanie toho, že ako olečeky fungujú a čo všetko je s nimi možné. A preto sa chcem podeliť o môj príbeh. 27, 28, 29, čiže budúci týždeň, nás čakajú nádherné 3 dní, kde sa dozvieš o olejčikoch, kde sa dozvieš o olejčikoch, ako fungujú, ako ich používať, na aké témy ich používať a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Takže pre všetky z vás, ktoré táto téma bližšie zaujíma, pre všetky z vás, ktoré sa o olejčikoch chcete dozvedieť viac, si srdečne pozvaná. Tieto 3 dní sú zadarmo a slúžia naozaj na to spoznanie toho, ako olejčiky fungujú, čo všetko je s nimi možné a na aké témy ich môžeš použiť alebo ako môžu pomôcť tebe. A tie témy použitie je naozaj všestranné. Takže my máme 3 témy. Ja som si vybrala témy, ktoré sú aktuálne alebo už dlhodobo mne najbližšie, pretože spirituálny svet a olečeky, emócie, práca s olečekmi a emócie, nádherná téma a sú to témy, s ktorými pracujem dennodenne. Takže čo ťa čaká? Čakajú nás meditácie s olečekmi, alebo možno práca s energiou a olejčeky. Čaká nás otvorenie srdiečka a olejčeky. Nádherná téma. A čaká nás ženskosť a cyklus s olejčekmi. Tiež téma, ktorá sa dotýka veľa žien. Z mojej osobnej skúsenosti veľa žien má problémy s touto ženskou témou rôzneho druhu a tam nás môžu olejčeky nádherne podporiť. Taktiež hormóny a tak ďalej na prírodnej báze, prírodnou cestou. Pokiaľ ťa tieto témy zaujímajú, ešte raz moja pozvánka pre teba z hĺbky môjho srdiečka. Prihlás sa, ja ti odkaz na prihlásenie napíšem do popisu, tam sa môžeš prihlásiť. A, a okrem toho, že ťa čakajú tieto informácie a tieto nádherné dni, tak v októbri, možno si to zahliadla, ak nie, nevadí, ale v októbri som mala akciu, ponuku pre prvé 2 nádherné dušičky, ktoré sa rozhodli ísť do tohto čarovného sveta olejčekov, ktoré sa rozhodli vyskúšať si olejčeky na vlastnej koži a naozaj zažiť ten ich účinok, to, ako fungujú, čo všetko je s nimi možné. Tak dostali odo mňa nie len tieto darčeky, tieto olejčeky, tak, aby som sa nezamotala. Tie samozrejme nedostali odo mňa. Objednali si tieto lečiky. Odo mňa dostali, ale dostali túto možnosť, túto príležitosť naozaj vyskúšať si na vlastnej koži, ako lečiky fungujú. Tak dostali odo mňa bónus Akashu PDF reading. A vaše nádherné spätné väzby, ďakujem za každú jednu, pretože je to neskutočné. Ja viem, ako aj Akaša, aj olejčiky fungujú a účinkujú a pomáhajú mne, ako zmenili môj život, môj svet. Ale keď dostávam spätnú väzbu od vás, je to za každým pre mňa
otvorenie srdiečka ešte viac a podporenie toho, že naozaj dôkaz toho, že má to zmysel, čo robím a má zmysel aj to, čo robíš ty. Každá jedna z nás sa počíta. Každá jedna z nás. Takže to bolo v októbri a teraz v novembri som si zasa pripravila ponuku pre teba, kde prvé dve, zasa prvé dve. Možno keď vás bude viac, tak prvé tri. Ale prvé dve kráľovné, ktoré sa rozhodnú vstúpiť do tohto čarovného sveta a objednajú si svoje olečeky podľa svojej vlastnej témy. A samozrejme, my máme štartovacie balíčky, štartovaciu ponuku, kde sú tie základné olečeky na to bežné použitie. Ale čo je na tomto krásne, čo je na tomto to iné, keď to môžem takto povedať, je naozaj tá podpora z mojej strany a to, že ty si môžeš tie tvoje olečeky vyskladať podľa toho, aké témy sú u teba teraz aktuálne. Ja ti s tým samozrejme pomôžem a od toho som tu, takže môžeš využiť buď jedno alebo druhé. A k tomu, okrem toho, že získaš tieto nádherné olečeky, ktoré ti pomôžu v týchto témach, získaš odo mňa hodinovú konzultáciu v Akasha knihe. To znamená, môžeš so sebou priniesť dve tvoje témy, dve otázky, ktoré máš, ktoré sú v tvojom živote aktuálne, ktoré ťa teraz zaujímajú, problémy v úvodzovkách, s ktorými si nevieš rady a na to sa pozriem v tvojej Akasha knihe a potom máme spoločnú hodinovú konzultáciu, kde tieto témy preberieme. Plus samozrejme olejčeky, ale to je ešte kto je k tomu top, čerešnička na torte. Takže, ak budeš mať akékoľvek otázočky, píš mi buď do komentárov, alebo na Instagram do správy, alebo na mail, kdekoľvek, kde sa ku mne dostaneš. Ale prejdime k hlavnej téme. A to je ako môj osobný príbeh, ako mne olečeky pomohli a ako prečo ja ich takto šírim ďalej do sveta, pretože som presvedčená o tom, že naozaj olečeky by mali byť v každej jednej domácnosti. Čisté, 100% olečeky, náhrada chemických liekov, náhrada chémie v našej domácnosti. Ja som to už spomínala viackrát, ale ja doma nemám žiadnu lekárničku. V zmysle nejaké lieky. U mňa nič také nenájdeš. Ani som nikdy nič také nemala. A za to olejčeky. Olejčeky, toto je maličká časť z nich. A tie ma sprevádzajú a pomáhajú mi dennodenne. A môj osobný príbeh je, ja som v 2020, ako sme žili vo Švajčiarsku, 2020 začala moja pleť reagovať na vonkajší svet v zmysle nerovnosti, akné, prešlo to až do takých zapálení, alebo ani neviem, ako to nazvať, exému, alebo čo to bolo, neviem. Nebolo to nič príjemné, nebolo to nič, čo by som prijala nikomu, alebo niečo, čo by som prijala niekomu, ale moja pleť začala reagovať. Začala reagovať na ten vonkajší svet a ono to funguje tak, že my, keď v našom vnútri nemáme vyriešené naše témy, tak sa to prejaví časom na von. Prejaví sa to časom na vonok ako signál, znamenie toho, hej, pozri sa, niečo nerobíš dobre, niečo nie je v poriadku, niečo je potrebné zmeniť. Takže to je aj každá choroba, aj každá nejaký fyzický prejav je len varovným signálom pre teba, že aha, OK, tu sa pozri na túto tému hlbšie. Tu je niečo nevysporiadané. Tu je potrebné niečo zmeniť, niečo robiť ináč. Pretože keď budeš pokračovať tak, ako to robíš, tak sa to bude len stupňovať a zhoršovať. Takže mne sa prejavil môj vnútorný svet, alebo teda to, čo som nechcela riešiť, akceptovať, alebo čo som odkladala, sa to prejavilo takouto formou. A ja som bojovala s mojou pleťou, ako som povedala na Instagrame, kľudne si dohľadaj, zverejnila som tam aj fotky. Ja som bojovala s mojou pleťou 2 roky, plus minus.
A nevedela som. Skúšala som rôznu kozmetiku, skúšala som vitamíny, skúšala som žiť zdravšie. Nič nepomáhalo. Nič nepomáhalo a ak prišiel nejaké zlepšenie, tak všetko to bolo len dočasné. A nič z toho nemalo nejaké dlhšie trvanie. 2021 sme definitívne odišli, vysťahovali sa zo Švajčiarska a rok, rok som bola na Slovensku s tým, že tiež som skúšala, ani nie rok, že som skúšala všetko možné, rôznu kozmetiku, špeciálnu kozmetiku na aknóznu pleť, na citlivú pleť a tak ďalej. Nič z toho nefungovalo tak, ako by som si predstavovala. Pred Vianocami sme leteli do Španielska, pretože tam sme chceli žiť a išli sme sa tam s Terkou pozrieť, ako to tam je, ako sa jej tam bude páčiť a bol to nádherný, nádherný čas a ja nikdy nezabudnem na ten moment, keď sme prvýkrát prišli na pláž v novembri. Myslím, že to bol november alebo už december. No, myslím, že november. Keď sme prišli na pláž a, a teraz je pred tebou more. November, krásnych, ja neviem, koľko bolo, možno 20 stupňov. Viem, že jeden deň sme ešte, nie že sa kúpali, ale boli takmer v plavkách. A prvé to bolo niečo neskutočné a zažiť toto, stálo to naozaj za všetko to, čo potom prišlo. No a v júni, maj-jún sme definitívne teda odišli do Švajčiarska s tým, že tam ideme žiť, do Švajčiarska, do Španielska s tým, že tam ideme žiť. Už vtedy ma Olečeky volali a dostala som sa k tejto téme, ale vzhľadom k tomu, že sa to nedalo sklbiť tak, ako som chcela, pretože dotera funguje tak, že ty máš svoju osobu, ktorá ťa ako keby vedie, ktorá zodpoveda tvoje otázky, ktorá je tu pre teba, ktorá sa stará o to, aby si bola v tejto nádhernej rodinke, aby si sa tu cítila dobre, aby si mala štát, ktorý si zaslúžiš a ktorá ťa podporuje na tvojej ceste s olejčekmi, či už ako zákazník, kde si objednávaš olejčeky pre seba, alebo ak sa rozhodneš venovať biznisu a podnikaniu s olejčekmi a šíriť tento nádherný svet ďalej. Takže u mňa to tak neklaplo alebo nefungovalo, ako som chcela a v Španielsku sa to nejak nedalo z nejakého nevysvetliteľného dôvodu, dnes už viem prečo. Po 3 mesiacoch sme boli nútené zo Španielska odísť a vrátiť sa naspäť na Slovensko. Takže vrátili sme sa na Slovensko a ja som si tam mohla konečne objednať olejčeky tak, ako som chcela a začala som ich používať. A kebyže tvrdím, že len olejčeky vyliečili moju pleť, asi by to nebolo úplne pravdivé tvrdenie, pretože pracujem aj s Akašou, pracujem s energiou, pracujem so všetkými tými pomôckami, ktoré tu mám. A všetky tieto pomôcky mi dopomohli k tomu. Aj Akaša. Ja si myslím, že bez toho by som sa k olejčekom ani vôbec nedostala, pretože by som nemá to volanie a to cítenie, že OK, olejčeky, to je to, čo ti pomôže. To je to, čo aktuálne potrebuješ. Pretože my potrebujeme na to, aby sme mohli zmeniť ten náš vonkajší svet, potrebujeme zmeniť najprv náš vnútorný svet. Všetko, čo sa deje na vonok, všetko, čo sa deje tebe, je len odrázom tvojho vnútorného sveta. A olejčeky fungujú okamžite. Okamžite sa dostávajú do tvojho nervového systému. A myslím, že tam sú nejaké 20 sekúnd, 2 minúty. Záleží, či idú cez čuch, či idú cez pokožku, alebo či idú cez vnútorné použitie. Takže účinkujú naozaj i hneď na nervový systém a preto fungujú tak rýchlo. A samozrejme, dlhodobé používanie je kľúč, ako vo všetkom. A prevencia, aj prevencia. A ja som začala olejčekmi regulovať môj nervový systém, regulovať to, čo bolo potláčané, čo bolo vnútri. Ty to ani nemusíš vedieť. To je na tomto krásne. Ty ani nemusíš vedieť, čo to je. Olejčeky fungujú naozaj aj tak. A časom
Samozrejme, dnes už nepoužívam len olejčeky, dnes používam aj kozmetiku, ktorú doterá má a aj vitamíny, ktoré doterá má. Všetko na prírodnej báze, všetko na 100% prírodné, pretože dnes vieme, že aj keď máš v obchode niečo s označením 100%, tak môže sa stať, že 100% to nie je, pretože sú tam nejaké prísady, ktoré sú povolené takto oficiálne a napriek tomu môžu mať označenie, že sú 100%. Ako mne osobne to zmysel nedáva, ale budíš. Takže toľko môj príbeh dnes, moja pleť. Takto s týmto osvetlením to asi nevidíš, lebo je tá kvalita taká, aká je. Aktuálne, čo je naozaj moja pleť, nedá sa porovnať s tým, čo bolo predtým. Sem tam sa nejaká nečistotka nájde, ako napríklad teraz mám túto na brade, neviem, či to je vidieť, ale to je zase spôsobené hormónmi a mojim tehotenstvom a tým všetkým, čo sa deje okolo, čo sa deje v mojom tele a tak ďalej. Takže to je zase iná téma, ale je to naozaj na neporovnanie. A ja keď viem, ako dlho som s touto témou bojovala a keď viem, ako veľmi ma trápila v zmysle nielen mňa, ale pleť. Vidí to každý človek, s ktorým sa stretávaš. A ja som počúvala aj doma poznámky v zmysle, ako tá tvoja pleť vyzerá. Čo to pomôže? Ja sa vidím každý deň, ja viem, ako vyzerám, viem, čo tam je. A keď človek nevie, čo s tým, že áno, to je to. Keď si človek nevie pomôcť sám, keď nemá nikoho, kto by mu pomohol, keď skúša jedno za druhým, ale nič nepomáha. Ako sa potom človek cíti? Oproti tomu, keď naozaj nájdeš niečo, čo, OK, toto mi môže pomôcť. Táto osoba ma môže nasmerovať. Je to na nerozoznanie alebo na neporovnanie. Tak. Takže toľko môj osobný príbeh, čo sa týka mojej pleti, prečo ja olečeky milujem a prečo naozaj idem za tým, stojím si za nimi a môjim cieľom je, aby naozaj olečeky boli v každej jednej domácnosti. V každej jednej. Pretože takýto zázrak, ktorý tu máme na prírodnej báze, 0% chémie, čo je viac. Keď vieš, že nič z toho ti nemôže uškodiť. Keď vieš, že nemáš žiadne vedľajšie účinky. A keď vieš, že ten výsledok alebo to, čo si praješ pre seba, týmto docieliš a dosiahneš. Moja, keď to môžem nazvať takto, že mentorka, čo sa olejčekov týka, kde som chcela byť v jej tíme, preto to v Španielsku nefungovalo tak, ako som chcela, preto som sa neregistrovala a neobjednala si svoj balíček v Španielsku, pretože som chcela vyslovene byť v tomto tíme. Pretože táto nádherná dušička, jej pomohli olejčeky z panické ataky, je to po slovensky správne? Panické ataky, depresia, strach a všetky tieto témy, ktoré máme. Vyliečila v úvodzovkách. Liečiť môžu len chemikálie, takže nemôžem to takto oficiálne povedať. Pomohli jej olejčeky na tej jej ceste dostať sa von z panických atakov. Je to úžasné. Ona veľa rozprávala o tom, ako mala tie panické ataky a ako nevedela, ako si pomôcť a tie stavy, ktoré prežívala. A ako jej olejčeky v tomto pomohli. Ja dostávam od vás nádherné spätné väzby pri ženských témach. To neskutočné spätné väzby. Ja by som najradšej zobrala všetky spätné väzby a takto ti ich tu vypísala alebo nahrala, pretože v poslednom čase sa mi kopia hlasové správy, ktoré sa ťažko, alebo teda ťažšie
nejak takto zverejňujú, ale tie nádherné spätné väzby od vás, to je na nezaplatenie naozaj. Keď vidím, ako pomáhajú vám, keď vidím, ako obohacujú tvoj svet, tvoj život, je to niečo neskutočné, neskutočné. Takisto ako s Akašou, takisto ako neuroenergetické programovanie, všetky pomocky, ktoré máme, ako si človek dokáže pomôcť sám. Je to najkrajšie, čo človek môže zažiť naozaj. Pomáhať ostatným. Pomáhať ostatným a vidieť ostatných, ako sa ich život zlepšuje. Okay. Myslím si, že to je krásne záverečné slovo. Ak budeš mať akékoľvek otázky, napíš mi či do komentárov, alebo na Instagram, alebo do mailu. Ja som všade, dokonca aj na Facebooku, aj keď tam nie je veľmi aktívna, ale aj tam ma nájdeš. A odkaz ti pripájam do popisu a vidíme sa zasa buď 27, 28, 29, tieto nádherné dni, alebo pri ďalšom videjku. Ďakujem za tvoj čas, ďakujem za tvoju pozornosť a verím, že ťa môj krátky príbeh mohol inšpirovať taktiež k tomu, k tej tvojej ceste a možno ti zodpovedala niektoré tvoje otázky.